Jedna, go! Jeho výkon, treba mu posielať SMS-ky 9908. Nie je dobré ho podporiť potleskom, toto je mladý muž z Bratislavy. Jeho telefónne číslo 09 04. Žartujem, veľký potlesk, pozrieť, come on! Konkrétne 7 minút na to, aby vám pripravil 3 miešané drinky, ktoré budete mať možnosť ochutnať úplne zdarma. Konečne išlo to. Peter sa trafil do dierky, pardon, do ženika. Tak, jeden veľký potlesk, my sme práve v polovici jeho vystúpenia, tak uvidíme, čo nás ešte čaká. DJ Luci. Tak poďme s rukami hore, poďme, come on! Jeden drink už máme hotový. Na nás ešte čakajú. Šikovný barman s dlhými rukami. A váš veľký potlesk. Súťaž poprvýkrát pod holým nebom. Nový zámko na XXL Feste Grand Prix 2010.
Počujem, priateľe, žijeme spoločne s týmto Grand Prix. Tak to už celkom skvelé barmanského vystúpenia. Peter Findo, tak sa volá. Sekúnd nám momentálne zostáva do konca vystúpenia mladého muža. Tak, poďme spolu odpočítavať 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok! No nie, veľký potles, to bol Peter Findl z Bratislavy, mladý muž, ktorý vám teda namiešal skvelé drinky. Budete mať možnosť vyskúšať. Peter, myslím, že to bolo úplne ohromné. Ako? Čo hovoria ruky? Trošku nervozity. Trošku nervozity, ale myslím, že zvládol si to úplne perfektne. Čo na toto hovorí tvoj zamestnávateľ? Je spokojný? Myslím, že áno. Dobre. Peťo robí konkrétne v Bratislave v reštaurácii Rio Grande, ak by ste chceli vidieť. On tam každý piatok takto mieša, mixuje. A potom má celý týždeň voľno. Potom zasa príde v piatok, zasa poháže trošku fľaše, dostane za to 20 eur a ide domov. Skvelá výplata, Peter, fakt skvelá. Keď človek robí to, čo ho baví, ešte má za to aj honorár, to je super.